Takže čaute, moje meno je Vratko 117 a ja vás zdravím od ďalšieho videa. Teraz som to spoločne s Gamesom. Ja vás zdravím. A nachádzame sa vlastne na Skyblocku, na serveri. GameTeam.cz. No a v tomto, kde by som vám chcela aj dať čo povedať a bude to iba také kratšie video a preto hneď sa to aj dozviete. No máme tu také veci a tak no. Vlastne toto video bude iba preto kratšie, lebo vlastne na ako to tak shrnúť. No, preto, lebo ešte nemáme ešte na to dobré programy, aby bolo také dostatočne dlhé, ale to už možno budeme mať za chvíľku a ako ste si mohli všimnúť, je ma aj lepšie počuť, čo ste písali, že ma nie je až tak dobre počuť, no tak už ma je lepšie, lebo mám nové slúchatka, no. Tak a vlastne spomínal som vám, že budem mať špeciál. Som stal, že sa 10 odberov, že ich mám 12 a ak si myslíte, že som na to zabudol, tak nie, ale chystáme to už dosť dlhšie a bude to úplne, že mega husté, uvidíte. No dobre, a takže teraz poďme k veci, tak čo chceme spraviť v tomto videi? No, toto bude kratšie video a ja k tomuto chcem povedať, že toto není klasický Skyblock, ale toto je v podstate Skyblock ako keby s modami, lebo dá sa tu vykrátky diamant, nejakých vecí. A môžete to zistiť tak, Vratko, máš saplingy? Aha, hej, dal som ich. Dobre. A jablka. No, keď dáš lomeno, myslím, že recepty, ale s tvrdými, a tam sa dá všetko vykráskiť. Napríklad, keď dáš na to brnenie, alebo, to som nechcel, tak tam sa dajú úplne iné veci kraftiť. Napríklad, keď dáš tam takú hubu, že extra recepty, tam sa dá diamant vykraftiť za špongy a špongy asi tiež dá vykraftiť. No a tu my to zakiaľ tu nebudeme vo videi, ale v krátkosti si naťažím taký cobblestone a v ďalšom videi sa potom už ozveme. Hej, bude to veľa dlhšie. Dám sem radšej vodu, ak by sme padli. No dobre, takže... To je asi z tohto videa všetko. Aha, lava, No dobre, takže to by bolo z tohto videa aj všetko a dúfam, že sa vám video páčilo, tak dávajte lajky a odbery, tak čaute.